Často sa nás ľudia pýtajú, aký prínos sme my pre kultúru, alebo čo sme my za kultúru. Na to by som možno odpovedal takou starou pravdou domorodých obyvateľov Havajských ostrovov, ktorí hovoria, keď stratíte z dohľadu zem, objavíte hviezdy. A tie hviezdy vás dovedú späť na pevnú pôdu pod nohami. A skutočne je to tak v takom prenesenom význame, keď sa zadívame do rozľahlosti a veľkosti vesmírneho priestoru, tak zistíme, že tá naša Zem je jedinečným domovom pre nás. A jedným z našich poslaní je to, aby sa to dozvedelo čo najviac ľudí, aby sme o tom rozprávali. Banskobystrický kraj je spomedzi krajov na Slovensku jediným, na území ktorého sú dva parky tmavej oblohy. Sú to oblasti, v ktorých je cielene chránené nočné životné prostredie. Aj s nočnou oblohou, ktorá je jeho integrálnou súčasťou. A popri našej práci vyvíjame aktivity, hlavne vo hvezdárniach v Banskej Bystrici a v Rimavskej Sobote, aby sme tento aspekt zdôrazňovali a rozprávali o ňom. Nosnou časťou našej práce je ale prevádzka digitálneho planetária, v podstate najväčšieho digitálneho planetária na Slovensku. Stali sme sa lídrami vo výrobe slovenského znenia celooblohových filmov pre planetária, pretože nič také dovtedy neexistovalo. A nedávno, a to sa môžeme pochváliť, sa nám podarilo vytvoriť aj prvý vlastný film, ktoré Slovenské planetárium vyrobilo a zároveň aj úspešne odprezentovalo na prestížnom medzinárodnom festivale celooblohových filmov v Brne. Pri pohľade do budúcnosti sa nepozeráme na hviezdy, ale do vlastnej hlavy a chceme určite v najbližších rokoch rozvíjať koncept digitálneho planetária Žiary nad Hronom, prinášať návštevníkom nové, krajšie filmy s modernejšou technológiou. Ďalej by sme samozrejme chceli rozvíjať koncept prírodného dedičstva, ktoré máme v našom kraji, a to sú práve spomenuté parky tmavej oblohy a popularizácia astronómie a pozorovanie astronomické priamo v nich. No a v neposlednom rade, možno v horizonte niekoľkých rokov, by sme chceli priniesť obyvateľom kraja moderné centrum popularizácie vedy, ktoré si myslím, že si naša Banská Bystrica zaslúži.